Spadol na kolejnice pri príchode vlaku. Mal šťastie, doktor Zima skočil za ním a zachránil ho. Je dobrý však. A hrdina? Chlapec 5 rokov, anafylaktická reakcia. Nevieme, čo presne zjedol. Ale ja viem, viem aj to, kto mu ich dal. Prizna sa, ty malá potvora! Ďau! Malá bláznivá ma pohryzla! A čo poviem Hrovcovej dcere? Že som prežil, ale golím nie je váš otec mŕtvy? Ja som si mala vziať jeho a nie teba. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.